Podobne ako dievčatá, aj starší žiaci odohrali niekoľko turnajov v rámci okresného kola v malom futbale. Najviac sa darilo chlapcom zo základnej školy Gorazdova, ktorí sa stali absolútnym víťazom. Celkovo 23 školákov si v centre voľného času zaspievalo na celoslovenskej súťaži Zlatý Slávik. Pod dohľadom poroty si každý zo súťažiacich zaspieval ľudovú pieseň s hudobným doprovodom aj bez neho. Chlapcom a dievčatám spev ide. Dokázali to aj 6. mája. V centre voľného času spievali víťazi školských kôl a okrem toho, že chceli podať čo najlepší spevácky výkon, chceli aj postúpiť do krajského kola. Ten si nakoniec z prvej kategórie vybojovala Nina Ambrusová. Z druhej kategórie postúpila Lucia Lehocká, no a dominanciu dievčat v súťaži počiarkla Laura Chochulová, ktorá obsadila prvé miesto v tretej kategórii. Dievčatám držíme na krajskom kole Zlatého Slávika palce. Materskú školu na ulici 5. apríla navštívil člen Slovenského Červeného kríža Štefan Grach. Ten prišiel špuntom ukázať poskytnutie prvej pomoci. Deti tak na vlastné oči videli postup pri resuscitácii či dusení. Do mierneho predklonu a otvorenej dlani. Nikdy nesmieme dúfať pesťou. Utečie len plochu. V priebehu polhodinovej prednášky odzneli užitočné rady. Ak si deti niektorú z nich osvojili, zámer splnil svoj cieľ. Ak nie, vedomosti si rozšírili učiteľky. Na záver jedna múdra myšlienka. Zásady prvej pomoci sú také jednoduché, že ľudia si neškodia tým, že prvú pomoc poskytujú nevhodne, ale že ju neposkytnú vôbec. Vhodná myšlienka na zamyslenie.